Vítajte u nového videa a dneska ideme si pozrieť poprvé môj tým, nový Utoty update a to bude zatiaľ všetko. Dlho som nenatáčal, ale máme tu free pack a no bude dobrý. Že vraj by to mal byť útočník, tak poď. No. Haaland, OK. Untradable, ale tá karta vyzerá dobrá. Dobre. Ideme... Samozrejme, to nemôže byť FIFA, že tu nebudú rôzne veci. No. Ideme prvé na ten update. Ešte si tu tak dám daily bonus. A... Dobre. No. Je to celkom neskoro. Po jednom dňu sa mi zdá. Takže Utoty update. Ja by som chcel napríklad, čo ja viem, Viniho, vieš ako, alebo Salaha. Ale to musíme prvé spraviť potom. A potom tieto všetky, aby sme získali minimálne týchto troch, alebo 200 šardov, čo sa dosť hodí. Ale ja radšej zoberiem samozrejme Martineza možno. Nie ešte toho. A nie, ja zoberiem Grimalda, jak to bude mať všetko hotové. No to ešte bude dosť nadlho, akoby. Dosť nadlho. OK, to bude iba tak na rýchlovku video, lebo nemám čas. Dobre, poďme sem. A dobre. No, od posledného videa na mojim už skoro nefunkčným kanále sa celkom podľa mňa zmenil, dobrá, Lewandowski a Harry Kane na hrotu. Podľa mňa celkom v pohode dvojica. Celkom akoby strela od Harry Kanea dobrá. Dá sa, ale dribbling neodporúčam. Dobre, ďalej je tu Joao Felix, ten vie všetky tričky more, 5 hviezdičkové, sa mi zdá, detaily. Yes, má skill moves 5 hviezdiček a jak by možno, tak by mohol ísť aj na útok, ale to jedno, neviem. Adama Traore, dobre, Adama Traore je, sa mi zdá, z môjho týmu najrýchlejší, akoby not gonna lie, ale možno aj hej, vieš ako. Potom tu máme neviem vysloviť to meno. Akoby má dobré staty, ešte ho mám ešte iba na jeden level, ale jak má všetko na 100, to vyzerá tak pekne. 106, pekný rating. Potom tam máme Joao Neveša. Ten tiež je v pohode, akoby na obranu celkom možno aj lepší, jak poviem. Na obranu defending B95, ale sa mi zdá, že to je celkom lepší. Potom tu máme bez urážky 103-kového, ale on šiel na Sibičko, lebo samozrejme má fialovú variantu. To myslím tak, že tu tak máte obrázok toho, že napríklad toto je zelená varianta, toto je modrá. Tak toto má fialovú variantu a treba mi ho zlepšiť, ľahko povedané, preto chcem toho Grimalda. Ďalej je Eric Garcia, ktorý v pohode, dosť v pohode, som bol prekvapený, jak mi padol. Potom tu máme Rudigera, ten je brutal, to sa nezdá, ale on nemá 66 shooting, tyve. Jak som s ním minule hral, tak bolo moc lepší. Ale no, 139 defending. Chápeš, čo chceš od neho? 115 space. Tu by som to určite Pabla Maffea zmenil, lebo akoby není najlepší. No, akoby není dobrý, ale potom tu máme najlepšieho, ja ho mám tak rád, David
Raya, ktorý normálne zahral som s ním toľko hier a on je brutál. On je brutálne dobrý. No, to je môj celý tým. Ešte, jak dáme Autobolt, samozrejme sa nám zníži rating od VRT, ale máme tu napríklad Messiho, ktorý bol v útoku, ale ho nahradil Lewandowski. No, Harry Kane. Ale s tým to je môj hráč najviac toto vyupgradeovaný. Potom tu máme Haalanda, čo som bol úprimne aj prekvapený, že tu je Haaland. Potom tu máme Jonesa, ktorý neviem prečo som ho tak veľmi vyupgradeoval. A ak som si všimol, tak aspoň môžeme vyupgradeovať nejakých hráčov, ne? S Jonesom. Tak môžeme. Training transfers. Dáme napríklad Harry Kanea. Tak. Aha, až teraz. Dobre. Máme tu upgradenú Harryho Kanea. A akoby potom tam máme Pedriho, ktorý není dobrý akoby. Potom tam máme Hernandéša, ktorý bol, ja ho budem mať celú FIFU v hre, lebo on vždycky bol môj najobľúbenejší hráč, lebo to som mal u neho prvú 100, potom to není dobré, ale je tam Cafu, no neviem akoby, neviem, ale potom tam máme že VSN a to mi postačí ako brankára, jak nevyužívam ho. Dobre, toto bol môj celý tým. Jak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a čau.